Je tu jedna účastnička extrémnych premien a verím, že ju privítate adekvátnym potleskom. Soňa, poď medzi nás. Ahojte. Pripravení, takže začíname. Poďme. 1, 2, 3, 19, 20. Poďme, Soňa. Raz, 2, 3, 4, 9, 10. Super, a ideme. 10 repov. Poďme. Triasli sa mi korena, triasol sa mi srdce, triasla som sa celá. Som nevnímala vlastne tých ľudí a som si potom predstavila, že to je normálny tréning s Marošom, ako to býva bežne. Všetci ste to dali na výbornú. Ďakujem, že ste prišli, ďakujem, že ste podporili Soňu. Ďakujem, ďakujem aj ja. Zvláštne bolo hlavne to, keď proste cudzie tie baby mi zatleskali a zakričali Soňa, drž sa. Ďakujem vám veľmi pekne, priatelia. Ďakujem, ďakujem aj ja.